Bol raz jeden malý psíček, verne chránil babkin domček, ostril uška jak zajko, volali ho Zachrejko. Taký to bol dobrý psíček, huncútik a nezbedníček, do kuchyne zaskočil, kostičku si vyprosil. Raz jeden malý psíček, veľmi chránil babkin domček, ostril uška jak zajko, volali ho Zachrejko. Taký to bol dobrý psíček, huncútik a nezbedníček, do kuchyne zaskočil, kostičku si vyprosil. Spoločnosť potravuje. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Vyskočil na regál a zožral tučku z lega. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Jedol kostku, čo odpadla z rajbového lietadla. Dostal nažrať Bobby, tomu liter vody a preháňadlo do žradla, aby kocka vypadla. Vonku za ním chodím celých 8 hodín, všade za ním behám, či vráti kocku z leta. Potlač Bobby, lebo chcem naspäť to Lego. Potlač Bobby poriadne, nech to z teba vypadne. Potlač Bobby, lebo chcem naspäť to Lego. Potlač Bobby poriadne, nech to z teba vypadne. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Dom je celý háčik, nechce sa mu tlačiť. Mali sme zlý spánok, ale potom ráno vyšla z neho, pozri sa, celúčka sa bednica. Potlač Bobby, lebo chcem naspäť to Lego. Potlač Bobby, to robíte? poriadne, Čo to vy nech to z robíte? teba vypadne. Bodrík, Potlač Bodrík. lebo chcem naspäť to Lego. Potlač Bodrík. Bobby poriadne, nech to z teba vypadne. A už to zvrátené. Bodrík. No čo pozeraš budičky, kamu? No, čo to máš za dieťa? No, Náš malý pes